Milí naši, vítajte. Dnes si pozriete rozhovor s divadelnou vedkyňou Dagmar Podmakovou. Uvedieme zábery a o tom vlastne budeme hovoriť, ako bolo na promocii knihy Jaroslava Litavského Dedího Kroky rokov v priebehu júla. Tiež sa venujeme tomu, že akú a odkedy tú vlastne vodu pijú v Kertészsore. Detská misia v priebehu celého leta mala početné aktivity, s tými pokračuje aj v jesenných dňoch, tak sa venujeme aj práci a činnosti divadelnej misie v Starej Pazove. Tešíme sa na toto nové stretnutie s vami. Nový výzor cez leto dostala studňa v Kertize, a to vďaka prostriedkom miestneho spoločenstva Stará Pazova v hodnote okolo 600 000 dinárov, ktoré upravilo aj samotný priestor okolo studne s miestami pre parkovanie. A Rotary klub Stará Pazova prebral na seba úpravu fasády studne. Významnými zásobarňami vody vyvierajúcimi na povrch sú artéske studne. Názov studní artéske pochádza vraj z Francúzska. V oblasti nazývanej Artés žili v 12. storočí kartuziáni. Boli to mnísi, ktorí budovali veľa týchto studní. V Kertize v Starej Pazove bola vraj prvá artéska studňa vyvrtaná v roku 1938 a podľa toho, ako si spomínajú starší spoluobčania, práce boli financované z peňazí zozbíraných z trhového. Bola na 60 metrov len voda vyvrtaná. Tá, na dve kolesa boli tu. To bola primer, to sa krútilo koleso, dve pumpy boli, aj to koleso krútilo, že by tiekla voda. To bola ale na 60 metrov. I potom sa kopali, lebo toto je tretia voda, tu vrtana. Tá, čo bola živá v centre, Pazove, to bola prvá voda, pamätám sa, bol som chlapec, keď vrčali, čo ručne robili. A tu sa robilo technológia, technika naša. Pravím, geosonda Zagreb tu robila vrčala tú bušocinu. Boli však aj problémy s vodozásobovaním a v roku 1956 vyvrtali studňu hlbokú 474 metrov. Jeden čas, keď nám prestala ciesť. My sme potom nemali vodu, oni mali. A potom my sme prestali piť. A potom, keď sme položili pumpu tu, potom prišlo do toho, že tu bol pľac voľakedy. Konský pľac. A my sme mali našu pumpu. A my sme vypúšťali vodu cez zimu, že by nezamrzla. E potom tí ľudia, ktorí išli na pľac, tu bol kanálik, oni lievali tú vodu do tej pumpe. E my sme potom prestali piť, tak možno sme nepili, pa dobre, môže byť aj do roka. E potom sme sa my snažili, potom sme položili pumpu, ktorá mala hor ventil, že by sa nemohla lievať voda. A potom sme nastavili ďalej. Aj stále primer potom prišlo, jeden prišiel majstor, položil hydrofor, prišli potom toto druhý, že my ako postav bez nám stále sme pili vodu. Bolo tu šaku vlastne už s touto vodou. Aj dobre sa to ešte održalo, Starej Pazove, ona jedna obstála. Vravie, že kvalita je veľmi dobrá, totiž vy ste mi povedali. Je, áno, keľko ja počujem, aj môj syn vraví, že sa analýze, ktoré sa sprevádzajú, že je užitočná, kvalitná, no, užitočná za pitia. Že má kvalitu vraj ako prolom voda? Áno, takže je len fosfor voľačo viacej ako prolom voda. Stále pijem. Ja som ju neprestal piť, ako god, ja mám 80 rokov, ja som neprestal tú vodu piť. Aj my sme zdraví. Povedzte mi, či len Kertészsorania pijú túto vodu, alebo aj ostatní Pazovčania? Zo Starej Pazove dochádzajú zväčšia dosť. Autám, ale to je, vraju vám, po balónach, je to 5 litrov je balóny, ktorý je donášajú zo sebou aj po 10-15 balónov niekedy. Čo len robiť s tou vodou, neviem. Vďaka miestnemu spoločenstvu Stará Pazova, ktoré vyčlenilo okolo 600 000 dinárov a Rotary klubu Stará Pazova, studňa v Kertize dostala cez leto nové rúcho. Sušili smo prošli hidrofor, što je tu stajao, i sme to aj u pešačkom prelazu i kupili smo hidropak koji će biti ugrađen u česmu samu. Radove financira mesna zajednica i pomaže nam Rotary klub. Okolo studne sú aj dve parkovacie miesta a kvôli bezpečnosti na križovatke, ktorá je veľmi frekventná, plánuje sa postaviť aj ležiacich policajtov. Obyvatelia z okolitých ulíc hovoria, že by sa táto voda predsa mala troviť racionálne, lebo ona je pre nich veľmi vzácna.
Hovorí sa, že jeseň je strašne bohatá. Bohatá je na pekné farby, ale bohatá je aj na plody prírody. A práve pekné plody jablk majú v rodine Hlavatovej v Starej Pazove. Napriek tomu, že vraj pazovská pôda nie je vyhovujúca pre pestovanie tohto ovocia a pre ovocný sad, oni sa rozhodli pred 9 rokmi, že začnú s pestovaním jablk a v tom sú teraz veľmi úspešní. Pestovanie jablk je známe od nepamäti. Predsa v Starej Pazove veľmi zriedkavé. V domácich záhradách sa nájdú iba pre vlastné potreby a Miroslav Hlavaty sa pred 9 rokmi rozhodol, že predsa na pazovskej zemi zasadí prvé jablone. Pred 9 rokov som zasadil tieto vočke. Posle toho som prešiel, toto sa mi videlo ako dobrá investícia. Posle toho som prešíril, lebo na tejto parcele ešte trocha, ale to trvalo. Prvo som myslel čakať 4 roky, inak vidím, či to Pazove bude uspievať, lebo to Pazovčania nesadili. Pazovčania sadia repu, kukuricu, žito, slnečník a jablka som nemal od koho vidieť. A ja som to probal, aj teraz videlo sa, akože to môže Pazove uspievať. Výberu odrôd je potrebné venovať veľkú pozornosť. V rodine Hlavatovej pestujú najviac Aideret, Granny Smith, Zlatý a Červený Delicious. Je to náročná práca a záväzne sa radia s odborníkmi, keď je v otázke ošetrovanie, nestiažujú sa však ani na tento daždivý rok. Jablká sa mi zdravie, vodil som račun, aby neprišli choroby. Striekal som človek s kovinu mi každý týždeň chodí, aj mi vraví, s čím nak striekam. Aj tak som ich zamerkoval pekne. Len som mal probléma, pre jedno mesiac dní nadišiel ľad, aj trocha mi urobil škoď. Okrem pravidelnej ochrany, tak s tradičnými metodami, Miroslav je naladený skúsiť aj nové technológie, no hovorí, že záväzne musí položiť ochranné siete. Planíram tie siete, znači voľaké budúcnosti, aby som položil, aby som mal ochranu pred ľadom, aby som nemal také problémy, ako čo mám každý rok. Jablká sú pekné, predpokladám, že aj chutné. Či sa už jablká môžu jesť, či sa oberajú? Jablká sa môžu jesť, ale im ešte trocha falí. Falí im ešte 2 týždne, aby oni dozreli, aby mali svoju aj slasť, aj kyslosť, aj. A jablko je zrelo, keď sa presekne a keď sa vidí tunuka, že sa semiačka kávovie, odtedy sa môže jablko jesť. Celá rodina sa venuje tejto práci, zvlášť keď príde na rad zber sladkých plodov, ktoré sa chystajú pre predaj. Cenu robia slankmeni chladňači, takú cenu ako čo urobia, taká bude aj za mňa. A jablka, moje jablka jedia moji Pazovčania, keď jablka sa nachádzajú, ja robím s Mediusom, predajňama. Tam sa môžu nájsť hlava tých jablka. Plánujete nadalej zaoberať sa touto prácou? Po totoka sa, keď som teraz začal, tutoka sa nemôže odustať. Tutoka načím 4 roky, aby počalo jablko rodiť. A to ma všetko viac aj viac ma ženie napredok, aby som sa rozvíjal, aby som sadil nové zásady, aj aby som očakával voľaký zisk. A je veľa roboty? Musíte byť tu každý deň? Roboty je veľa. A chceš, aby boli takéto jablka, každý deň načím pracovať na tomto vočňaku. Jablko je kráľom ovocia a zároveň aj prírodným doktorom. V prvom rade si treba uvedomiť, že jablčko je nabité enzymami, teda robotníkmi života a zdravia, bez ktorých neexistuje žiaden život. Obrovskou výhodou jablk je, že sa dobre skladujú a teda ich máme k dispozícii prakticky po celý rok.
Náš staropazovský režisér, zaslúžilý umelec Miroslav Benka, pripravuje slovenský celovečerný hraný film s názvom Sny Martina Jonáša, ktorý bude zachytávať osud a najvýznamnejšie udalosti zo života tohto kovačického inzitného maliara. Na budúci rok v máji uplynie 95 rokov od narodenia Martina Jonáša, ktorý bol vedúcou osobnosťou kovačickej inzity. Benka musel pred napísaním scenára prečítať rôzne knihy, monografie, články v tlači a veľa hodnotných informácií mu poskytol aj pán Ján Čech, ktorý bol dlhoročným priateľom Martina Jonáša. Martin Jonáš je jeden z najväčších umelcov vôbec vo Vojvodine, aj nie len vo Vojvodine, Srbsku, aj by som povedal v insitnom maliarstve alebo umení v celom svete. Hodne prítomný v svetových múzeách, bol prítomný alebo predstavil sa v takmer 50 štátoch na 5 kontinentoch a myslím, že si medzi inými zaslúžil aj tento film. Ja som sa dlho pripravoval, obchádzal som veľmi veľa lokalít, asi 200, ak sa nemýlim. Mnohé zábery som si pripravoval a bude sa nakrúcať Staré Pazove, Lok, Zrenjanin, Výlovo, proste viacerých mestách. Teraz práve urobili niekoľko záberov v Maradíku. Herci sú tiež z celej Vojvodiny, sú tu naturalizovaní herci, sú moji herci predovšetkým z mojho ochotníckého divadla do Starej Pazovy, ale sú medzi inými tí, ktorí mi slúbili, a to je Mira Báňac, Novak Bilby a Ned Arnerič, aj ďalší. Režisér Miroslav Benka sa na nakrúcanie pripravoval naozaj detailne. Navštívil vyše 200 lokalít, aby videl, kde by sa dej filmu mohol odohrávať, a nafotil okolo 2000 záberov, ktoré plánuje v projekte využiť. Filmový štáb tvorí okolo 20 členov a vo filme si zahrá okolo 100 hercov a komparzistov. Stvárnem postavu Martina Jonáša, po mojom voľnom odhade najväčšieho inzitného maliara slovenského, nielen na týchto priestoroch, ale vôbec na všetkých končinách tohto sveta. Martin Jonáš je prvý z mnoho známych inzitných maliarov kovačických slovenských, ktorý svojimi dielami preslávil nielen seba, Kovačicu, ale vôbec Srbsko-Jugosláviu a vôbec všetkých Slovákov. Impresie tohto filmu sú ešte stále tak nedokončené, znamená, ešte stále nemáme predstavu, však všetko to závisí, ako to vypadne v montáži a ako to celok, jeden celok film sa tak nahráva, kus po kus. Mali sme už nahrávku v Idvore, vlastne tam som hrala učiteľku Martina Jonáša, keď bol malý, žiačkom, znamená. Tam bolo deti, bolo veľmi pekne, príjemne, deti pekne spolupracovali s nami. Teší ma, že toto moja prvá skúsenosť hrať v takomto niečom. Nemala som nikto príležitosti a som vzrušená kvôli tomu. A myslím si, že všetko dobre prejde a som veľmi šťastná, že som spolu. Takýto veľký projekt potrebuje aj obrovskú finančnú podporu. Nakrúcanie sa mohlo rozbehnúť vďaka finančným prostriedkom, ktoré poskytla obec Kovačica, obec Stará Pazova a Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, lenže tento rozpočet nie je dostačujúci, aby sa nahrala celovečerná hraná štruktúra filmu. Preto je nutné uchádzať sa ešte o ďalšie finančné prostriedky z konkurzov. Kratšia forma filmu by mala byť hotová už koncom októbra. Mojou dnešnou hostkou je pani Dagmar Podmaková, teatrologička, ktorá sa venuje divadelnej tvorbe na Slovensku, ale vlastne veľmi dobre pozná aj divadelníctvo vo Vojvodine a dolnozemských režisérov a vôbec tvorcov divadelného umenia. Pani Podmaková, vítejte v Starej Pazove a na úvod mi povedzte, čo vás to vlastne tentokrát privádza do Srbska, lebo tu nás ste v našej krajine, čiže v Starej Pazove boli, ako mi hovoríte, pred 23 rokmi. Dobrý deň, áno, je to tak. Ja len čítam a telefonujem si s ľuďmi. Tentokrát som prišla do Srbska na 16. medzinárodnej slavistov, kde som v sobotu vystupovala s príspevkom o divadle, o súčasnom divadle, a nedalo mi to.
Tak som sa skontaktovala s mojimi priateľmi v Starej Pazove a podarilo sa to s pánom režisérom, sme sa s Benkom dohodli a spomenula som si, ako to tu bolo pred 23 rokmi, keď práve skončila vojna a prišla som so divadlom zo Žiliny s inscenáciou a nás potom vozili po všetkých slovenských enklávach a všade sme hrali. To bol zážitok, ktorý je neopakovať. S ktorým ste to predstavením boli v Pazove? Ktoré to bolo jeho predstavenie? Mäkké sny, že? Áno, s mäkkými snami to bolo. Hej, lebo ja vidím skoro všetky predstavenia na Slovensku. Ja už som za tých 50 rokov z toho už aj unavená, musím povedať, takže sa ospravedlňujem. Nechybím, keď poviem aj divadelná vedkynia. A možno by ste sa nám chceli úvodom predstaviť, tak skrátka o vás. Čo to vlastne robíte? Tak ja som absolventkou divadelnej vedy, ešte vtedy čistej vedy, na Vysokej škole múzických umení v roku 1976, čo hovorí o mojom veku. Odvtedy sa venujem divadlu, aj organizačne, píšem kritiky, recenzie, poteší, keď po 40 rokoch kto píše knižky, aj cituje. A robím teda ako vedeckú pracovníčku v Slovenskej akadémii vied. Prešla som si rozličnými funkciami, bola som aj riaditeľka Ústavu divadelnej a filmovej vedy a dokonca som bola aj podpredsedničkou v Slovenskej akadémii vied pre spoločenské a humanitné vedy. A popri tom robím vedu, divadlo, venujem sa slovenskému divadlu a divadlu aj po slovensky hrajúcemu v iných krajinách a divadlu ruskému, súčasnému. Ja som ešte videla aj všetky inscenácie Juraja Ľubimova v divadle na Taganke dakedy. Takže v podstate človek sa venuje tej slavistike, by som povedala. Skôr, než sa dotkneme práve dolnozemského divadelníctva Slovákov vo Vojvodine, možno slovko dve o prednáške, ktorú ste mali v rámci slavistického stretnutia, teda divadelné paradigmy v súčasnej slovenskej kultúre. Dotkli ste sa tematiky vojny v divadelných obrazoch, najmä slovensko-ruské styky. Tak je to také širšie. Dotýkala som sa troch inscenácií. Poprvé inscenácie Brechtových utečencov, ktoré hrala taká skupina divadelná v Petrohrade na Stanici. Každý, kto pozná to, Bertolt Brecht napísal svoje skúsenosti, keď z Nemecka cez Rusko išiel do Fínska a kde sa rozprávajú dve osoby, jeden intelektuál, jeden pracujúci, akoby robotník, sa rozprávajú o zmysle života, o tom, keď niekto uteká, migruje, akú má šancu v inej krajine, čo tam môže dosiahnuť, ako, kde chutí ako pivo, ako dosiahnuť občianstvo, pas. A dnes je to teda aj v Rusku veľmi aktuálne. Potom to boli na najprestížnejšom festivale Golden Mask, Zlatá maska to hrali, kde boli účastníci z celého sveta, lebo oni hrajú aj po anglicky. Ale zaujímavé, že takto zaujímalo divákov, ale tých cestujúcich na stanici, tí sa pozreli, aj tých to vôbec nezaujímalo, pretože všetko počuli. Potom som videla vynikajúcu, to všetko na tých festivaloch svetových, vynikajúcu Vladu Gardu, kde konfrontujú Fadejeva z toho, čo napísal, pretože on napísal umelecký dokument a po rokoch vyšlo, že to nie je pravda, že mu niekto, jedna z tých mladých ľudí mu porozprávala, že jej syn bol hrdina. To vôbec nebola pravda. Čiže kým sa tí pozostalí druhí súdili a teraz sa dostali do ukrajinských archívov a všetko bolo inak. Tak to je otázka, ako robiť dokumentárne divadlo s odstupom času, lebo hneď, keď robíte dokumentárne divadlo, nemôžete ho robiť z toho, čo viete, pretože sa stanú veľké krivdy ľuďom, mestom, miestným. Takže to bola vynikajúca inscenácia. A potom o slovenskej, Martinské divadlo, s ktorým má divadlo v Starej Pazove, má družbu, a teda často medzi sebou chodívali, a robili Alexievičovej hru, nositeľku Nobelovej ceny, Vojna, Uvajný neženské lico, Vojna nemá ľudskú tvár. A to je vlastne dokumentárna hra, ktorá vznikla na základe oral history tejto autorky, ktorá žije aj v Rusku, je to Bieloruska. Rozprávanie o vojne, o ženách vo vojne, čo je neuveriteľné. Ja som si vtedy pospomínala, my sme rovno po vojne sem prišli. Ako ženy bojujú vo vojne? Málo kto vie, napríklad v druhej svetovej vojne a práve o veľkej vlasteneckej píšu o tom, že vojenská terminológia nepoznala vôbec na niektoré výrazy ženské mená.
akým spôsobom sa musel ich veliteľ vysporiadať s tým. Zrazu oni mali menštruáciu, oni chceli čistú bielizeň, oni sa báli zabíjať tých mladých Nemcov, ale keď Nemci zastrelili ich kamarátky, tak už potom aj oni začali strieľať. Ako žena nevie zabíjať. A krásne vlastne končí to o tom, režisér Marian Pecko z Bystrice, ale so súborom Artinského divadla, o tom kladú otázku, že vlastne prečo si vojnu prisvojili iba muži? Prečo vojna nepatrí aj ženám, keď ženy v nej buď bojovali vpredu, alebo bojovali v tyle? Teda to sú tie témy, ktorým ste sa venovali na stretnutí slávistov. Práve v Starej Pazove sa pripravuje divadelné predstavenie venované ukončeniu storočnej, totiž ukončeniu prvej svetovej vojny. A dej sa odohráva v Starej Pazove. Milica Nikoličová, teda znovu jedna žena v tých vojnových časoch, ale z iného uhla. No, nebudeme o tom hovoriť teraz, ale o tom... Koľko vy vlastne poznáte tvorbu tunajších režisérov, tunajšie divadlo, hovorím o slovenskom, teda s pánom Benkom sa poznáte, tiež sledujete aj tvorbu Ľuboslava Majeru, aby ste možno to ohodnotili, ako vy to vidíte? Musím povedať, priznať sa, že Ľubo Majer je môj spolužiak z Vysokej školy muzických umení. Sledujem aj jeho prácu, jeho pedagogické vedenie na Akadémii umení v Banskej Bystrici, kde teda je profesorom. Aj som mu písala, ale sa neozval, že ak môžem takto využiť, tak pozdravujem svojho spolužiaka, ktorého celé roky sledujem. A musím teda povedať, že posledné roky to sledovanie divadla Slovákov vo Vojvodine je iba na diaľku. Čo čítam noviny, našťastie hľad ľudu, všetko je online, tak si to človek môže prečítať. Sem tam vidí v televízii ukážky, výstavy bývajú. Videla som dokumentárny film, kde tam bolo viac o inom, ale aj myhla sa aj Stará Pazová. Pani Fekete, ktorú často... Ten film často opakujú, aj minule išiel niekedy o pol druhej v noci, tak som si ho asi tretíkrát pozrela a tak som si pripomenula, že veľmi veľa sa tu robí, ale si myslím, že aj tu, aj u nás trpíme na jednu chorobu Slovákov. A to je tá, že sa nevieme predať. Málo o sebe šírime informácie, čo a ako robíme. Iné národy, nebudem spomínať, to vedia veľmi dobre urobiť. Čiže tie informácie, ktoré mám, sú naozaj buď sprostredkované, že často som sa s pani Verešovou, skypujeme, veľa si telefonovala, píšeme, som mala informácie, potom mi posiela linky, tak som si pozrela, kde boli krátke ukážky, ale chýba to o to viac, že mali by chodiť, keď prichádzajú na Slovensko hosťovať do Martina, do Bratislavy, tak mala by sa lepšie o tom informovať, aby tam prišli aj tí ľudia, ktorí nemajú korene Starej Pazove. A toto je náš hriech ešte, to by sme sa s tým mali vysporiadať. Najmä profesionálni režiséri Slováci, ktorých máme vo Vojvodine, teda pán Benka, pán Majer a pán Makan. Áno. Koľko sledujete tú tvorbu? Zmysle, že ako ste hovorili, nevieme sa predať. Koľko oni tu na v Srbsku sledujú vlastne súčasné divadlo a ako vy vidíte z toho, čo prečítate, kde sme, čo spracúvame, robí sa to dobre na správnej ceste, alebo viete, niekedy je ťažko prísť po slovenský text. Takže si niekedy režiséri majú hlavy boli s tým, že ktorý text si vybrať, v akej miere sa im to darí, či môžu ísť v krok vlastne s dobou, s tým, čo divadlo vlastne si vyžaduje. Divadlo je vlastne tu, aby nám otvorilo oči. Ja im nezávidím. Vôbec im nezávidím, pretože súčasná slovenská dráma, súčasná slovenská hra, ja som to v sobotu aj hovorila, je v podstate trend má v Európe autorské divadlo. A autorské divadlo je neprenosné. Nemyslela som teraz tvorbou, že sa píše pre ten, ktorý súbor, ale téma. Pretože v slovenskom divadle za posledných 25 rokov sa rozmohlo autorské divadlo, ktoré poprvé reaguje na minulosť, a to je na normalizáciu, vysporiadanie sa napríklad v Slovenskom národnom divadle, sanácia elity, o štátnej bezpečnosti, ako koho prenasledovala. Nuž, ale keď počúvam, ja sa veľmi ospravedľujem, pre mňa, ktorá som všeličo prežila, tie naivné dialógy, tak sa musím usmievať, keď si prečítam, že Činžáno a Martini bolo dostať, že to mali iba pracovníci EŠTB, ktoré ešte
poviem aj, kde bolo dostať kúpiť, koľko stálo korún československých. A jedným slovom, neverím tomu. Čiže je to téma, kde mnohí násilne len z rozprávania jednej časti svojich rodičov o tom rozprávajú. A tam je potom dosť veľký problém, aby to malo širší ohlas aj u starších obyvateľov, pretože je to len jedna téma, čo si takto spomínam. Čiže čo? Je to nepresné. Je to neprenosné. Vysporiadanie sa s našimi osobnostiami minulosti, a síce Tiso, Husa, komunizmus, je opätovne sem neprenosné, pretože vy ste tu žili v tom čase veľmi dobre, veľmi slušne, my sme sa dívali na vás poza hranic, pozorovali sme sem výjazdovú doložku a zas jednoducho vy ste to nezažívali, vy ste mali iné skúsenosti tu vo Federatívnej republike ako my. Potom sú to frustrácie mladých ľudí, keď o tom, ako vyštudujú, nemajú miesto, ako chcú nemať plat 1500 eur, alebo no tak itečkár 1500, ostatní pod 1000 eur nejdu. No tak 1200 eur má doktor vied u nás, v Slovenskej republike. Čiže zas je to neprenosné a z toho vznikajú aj tie frustrácie tých mladých ľudí, že možno očakávali, že to bude hneď Nemecko vyspelé, nebývala čas NDR, ale že Nemecko, a zrazu to nie je a oni idú niekde robiť gastarbeiterov. A o tom, ako sa vracajú, ako tam umývajú riad, zas je to šťastí, možno neprenosné, lebo dosť vašich mladých ľudí odchádza, ale nie je toto zázemie tzv. Normalizačné, jak hovorím, reálny socializmus, ktorý sme my prežívali, lebo komunizmus nikdy u nás nebol. Čiže to je zase téma, ktorá je neprenosná. Tak najlepšie sú potom skôr také, dá sa, keď sa uvádzajú hry svetovej dramatiky, napríklad Hauptmann, alebo Nepriateľ ľudu, alebo si to, kde sa vždy to, čo sa hralo v 80. rokoch a bolo to silným politickým podtextom, tak k tomu sa dnes vracajú tiež divadelníci. Je to veľmi široký rozptyl, ale ak by som vám mala niekomu poradiť, priznám sa, že nevedela by som. Pohybové divadlo pána Benka bol je vlastne priekopníkom v Starej Pazove, keď ide o pohybové divadlo. A vo svete čoraz populárnejšie. Kde je podľa vás pohybové divadlo tentokrát? Či ste sledovali všetko to, čo napríklad sa robilo v Starej Pazove? Lebo mnohých režisér Benka naštepil tým divadelným umením a pohybovkou. Tak ono je to, jednak má to dve veľké plusy toto divadlo. Pohybové, pretože sa ľahšie sa predáva vonu. To znamená, že by malo byť čitateľné a práve tá prvá časť tej mladej gardy robil najvýznamnejší petrohradský mladý režisér, ktorý sa venuje pohybovému divadlu, ale tí, ktorí nečítali mladú gardu, mu nerozumeli. Ja som si tak diaľky spomínala, že som ju čítala a tiež som musela odčítavať, čo to tam je a akým spôsobom, že pohybové divadlo má tú výhodu, že rozpráva. Dnes, keď si zoberieme, že ide, že stále teda prichádza z toho západného, z západnej Európy, ak teda nehľadíme na Ameriku, tak tam je najlepšie Holandsko, keď sa bude Belgicko, keď sa nepozrieme tiež na Kanadu, kde je vyspelé pohybové divadlo, tak vzniká otázka, o čom hrajú a ako. A ja mám pocit, že používajú staršie i novšie prvky, pretože to už s nimi robia všetko známi choreografi. To nerobia činoherní režiséri, ako bol Miro. Čiže v Európe, v Strednej Európe a aj v Západnej Európe robia pohybové divadlo profesionáli, profesionálni tanečníci, profesionálni choreografi. U nás je veľmi dobré divadlo v Banskej Bystrici, tanečné divadlo, veľmi dobré, ale až tak sa tak nerozmohlo na Slovensku a tak, že by robili činoherci, ako robil Miro, tak nie. Pretože my ideme viacej, nemyslím si, že to je dobré, ale je to taký trend, je to blízko Viedne, Wiener Festwochen, sledujú predstavenia festivalové, že činoherci sa viac zaoberajú tou činohrou s tým, že používajú vstup nových médií, vstupy najmä archívne materiály z minulosti, aj keď sa hrá Shakespeare, konfrontujú vtedajšok a dnešok. Čiže čisto takýto typ u nás nie.
Len krátko ešte, keď čítate Hlas ľudu, vďaka však súčasným médiám, áno, hej, tak viete potom, čo robia najmä ochotníci, čiže amatéri vo Vojvodine, lebo tí sú vlastne nositelia kultúrneho života. Či zazlievať, či nie, vždy som zastanca toho, že treba ich podporiť a pomôcť, koľko sa tom môže. Viete, najmä v menších prostrediach sa to hrajú, tie dedinské témy spracúvajú, lebo často ľudia nie sú školení režiséri a pustia sa do toho. Ako vôbec na to pozeráte, či podporujete takýto druh umenia, povedzme si, zachovávania predovšetkým kultúry a národnej identity? Jednoznačne. Pretože Slovenské profesionálne divadlo vyšlo z ochotníckého divadla. My teda rozoznávame teoretici ten rozdiel medzi amatérským divadlom a ochotníckým divadlom, pretože potom amatérske bolo viacej štúdiové a také v 70. rokoch na Slovensku, pretože je veľmi potrebné. Aj na Slovensku to veľmi pomáhalo. A keď vznikalo Slovenské národné divadlo, tak vznikla otázka, či z Martina nepríde slovenský spevokol. Z viacerých dôvodov nie, to je za nami. A to, že Slováci vynášajú ten pojem ochotnícke divadlo a že pokračujú v týchto tradíciách nie len v Srbsku, v Starej Pazove a v okolitých, vo Vojvodine celej, ale všade vo svete, tak je veľmi dobré a spracovala to do roku asi 96 pán Vladislav Čavojský, ktorý už nie je medzi nami, súpis, kde všade vo svete čo hrali. A teraz čo hrať? Je to poprvé styk s kultúrou, styk s jazykom a ako keby sme sa vracali do tej osvety a trošku do tej minulosti v tom ochotníckom divadle, keď na Slovensku v podstate sa nevedeli, mnoho ľudí nevedelo čítať, písať a keď bola jedna krčma, tak prvá časť tam sa pilo a druhá časť bola teda miesto, kde sa skúšali, kde boli schôdze všelijaké, čo mali a zároveň teda chlapi a zároveň teda tam bola klubovňa a tam sa skúšalo ochotnícke divadlo, to z pary teda prešlo, takto vznikali potom kultúrne domy. A bol to ten styk s tým jazykom a s tou kultúrou. A my na Slovensku od 70. rokov, a to sa už vraciam k tomu repertoáru vášmu, že sa obraciate k tej našej klasike, s veľkou časťou, tak, tie klasické hry, aj tie staršie, sa dajú v každej dobe vyložiť tak, že sú aktuálne. Či si zoberieme, ešte aj Urbankové veselo, keď si zoberieme, či zoberieme Taľovského, keď si zoberieme, dnes ide Národný deň robiť Kukučinovho Neprebudeného. Čiže je stále tá slovenská klasika, má čo povedať aj na Slovensku a myslím si, že oveľa viacej pripomína našim rodným, by som teda povedala, vo Vojvodine a všelikde inde našu literatúru s tým, že tam je to ešte podľa mňa aj niečo iné. Má to ďalší aspekt a tým je to, že mladých ľudí nedonútite čítať. Ani Vajanského, čo si zase budeme rozprávať, nie. A preto aj u nás, keď sa objavujú autori VHV a aj iní, keď sa objavujú Svetozár Vajanský, tak u nás to tiež rozširuje obzor nášho diváka. Čiže má to význam u vás jednoznačný a aj u nás. Teda, keď ide o divadlo, tak je to téma, ktorej sa môžeme venovať po celý deň, sedieť o tom rozprávať. Pani Podmaková, ja vám veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor, že ste sa rozdelili s nami o všetky tieto témy, ktorých sme sa dotkli a budem sa tešiť, keď sa znovu stretneme a budeme môcť pokračovať v tomto smere alebo s nejakými novými informáciami, aj sa dozvedieť od vás vlastne, kam spieje Slovenské divadlo a čo nové na hornej zemi a porovnať to s dolnozemskou divadelnou tvorbou. Ja vám ďakujem tiež veľmi pekne. Musím povedať, že aj pán Demko, všetci ma vždy nahovárali, nech sadnem k nemu do auta a nech sem idem a už konečne nie som v tých funkciách a budem veľmi, veľmi rada a pozdravujem všetkých tých, ktorí čítajú slovenskú literatúru, že ich to ešte zaujíma aj tú novšiu a ktorí hrajú staršie hry, novšie. A pravdu povediac, budem čítať také texty, ktoré možno by mohli byť aj zaujímavé a posuniem ich. Ďakujem ešte raz. Teda bola to pani Dagmar Podmaková, teatrologička, divadelná vedkyňa, s ktorou sme sa dotkli divadla
trochu z minulosti, trochu zo súčasnosti. Porovnali sme divadlo na Slovensku, tiež to, čo sa robí tu nám vo Vojvodine, keď ide najmä o slovenské divadelníctvo. A z tohto všetkého, ako je jasné, vyplýva, že divadelnou cestou treba pokračovať a podľa všetkého, že na tej ceste bude mať kto aj naďalej kráčať, teda robiť divadlo a že bude mať aj kto tie predstavenia pozerať. Pa za Bog, Višla vjezda jasna, od njoj stoji tvoja.
Poznáme ho ako novinára, ako poetu, ako redaktora časopisu Aurora v Staropazovskom spolku. No doteraz, napriek tomu, že napísal mnohé verše, nevydal žiadnu zbierku a zbierka básní Kroky rokov vyšla práve počas tohto leta, keď bola aj promovaná. Autorom je Jaroslav Litevský Didi. Staropazovčaný Jaroslav Litevský Didi sa dlhé roky venuje peknému slovu, či už ako novinár, básnik alebo ako herec. Vo svojom 67. roku života predstavuje verejnosti svoju prvú zbierku poézie. V tomto roku v náklade 300 kusov vyšla zbierka básní Kroky rokov, ktorá vznikala v priebehu minulých 7 rokov. Knihu treba zobrať ako kamarátsky voči mne aj voči tým básňam, čo obsahujú môj život. Redaktorom zbierky je Martin Prebudila, ktorý na promocii pripomenul na všestranné pole pôsobenia divadelníka, básnika, redaktora časopisu Aurora a milovníka kultúry a pritom vyzdvihol, že Jaroslav Litavský je rodený básnik. Zbierku poézie vydalo Slovenské vydavateľské centrum v Barskom Petrovci s finančným príspevkom Výboru pre kultúru Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny a Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Jaroslav je nielen mne známy, nie je iba môj kamarát, ale je on jedno veľké meno v našej slovenskej národnostnej menšine. Či už ako herec, či už ako novinár, publicista a teraz sme videli, že aj básnik. Veľmi som rada, že sa do knihy vtesnali aj obrazy, umelecké obrazy Michala Smišaka z Bóľoviec. To znamená, taká dobrá dvojica hovorí súčasným spôsobom, kde Jaroslav proste v krátkej forme poézie povedal mnoho toho o sebe, o jeho chápaní života, o jeho chápaní lásky, proste je to on. Promócia prvej zbierky Didiho básni konala sa v predsieni divadla v Starej Pazove za prítomnosti početných hostí, ktorých uvítal Vladimír Kerkes, riaditeľ Strediska pre kultúru, a verše čítali Anna a Anna Mária Simonovičové a Aneta Lomenová. V tomto dnešnom vysielaní sa venujeme činnosti detskej misie pri Slovenskej evanjelickej cirkvi, konkrétne v Starej Pazove. Práve preto sa porozprávam s Marinou Faragovou, lebo ona má veľa toho nám čo povedať s ohľadom na to, že leto bolo plné aktivít. Tak ako sa to kedy začalo a čo to všetko ste robili v priebehu leta? No, detská misia ako taká má aktivity počas celého leta, najmä keď sa školský rok skončí, nám tedy začínajú aktivity, takže my máme od júna do konca augusta vždycky niečo čo robiť. A sú to kluby alebo kampy, takže záleží od toho, kde sa nachádzame. Konkrétne počas tohto leta od júna teda až do konca augusta, vy ste mali hosti, aj ste cestovali? Áno, sme mali ako tu, ako cirkev, pomáhali sme na kluboch a tiež mali sme hosti zo Slovenska, ktorí nám pomáhali na kampoch, takže tak. Keď ide o tie kluby a kampy, bolo to nejako tematicky viazané, alebo to boli práve takí dobrovoľníci, ako čo boli aj mládežníci z Gerlachova napríklad, keď pomáhali tiež, aby sa aj upratalo, aj robilo v rámci cirkevného zboru v Pazove? No, bolo to tematicky, pretože táto dobrovoľnička, ktorá vlastne prišla do detskej misie ako nám pomôcť, ona bola jeden rok tu.
A takže potom počas toho roka sme sa mi dohovárali, že čo a kedy. Takže vďaka jej a jej týmu sme mohli uskutočniť tento kamp, ktorý sme mali minulý týždeň vlastne na Mrčajevcach. Práve do toho, na tábor do Mrčajeviec vlastne často odchádzajú, zdá sa mi už niekoľko rokov, aj mládežníci, čiže dorast je to zo Starej Pazovy. Aký je záujem vôbec detí od Mrčajevce? A každým rokom, čo ma veľmi teší, je vždycky viac a viac detí, ktoré sú, majú záujem o to. A každým rokom vlastne sú aj iné dediny pridávame. Takže pomaly to ide, ale deti majú záujem a tešia sa už na kampe, keď sú, tak už povedia, že my sa už aj na budúci rok prihlásime, aj keď nevieme ani kedy bude ani termín, že ktoré dátumy, ale oni už pôjdu. Takže my sa tešíme, keď počujeme také niečo. V tomto roku boli koľky? A tohto roku bolo 47 slovenských detí, takže sme mali najviac detí zo všetkých kampov, takže ja sa teším. Keď hovoríme o detskej misii, tak čo je podstata vlastne pôsobenia detskej misie? No, našou úlohou alebo našim želaním je vlastne pomôcť iným cirkvám, ktoré vlastne hlásajú evanjelium, aby sme im pomohli pri dostávaní deti, či ako príjmaní. A potom vlastne oni pokračujú ďalej. Robíme aj s deťmi, ale robíme tiež aj s učiteľmi. Máme také obuky. Teda spolupracujete so školou, spolupracujete aj s inými zbormi, konkrétne vo Vojvodine v Srbsku, alebo možno aj mimo našej krajiny? No, naša detská misia je vo vyše 80 krajín sveta, takže je to veľká organizácia, aj všetci robia tú istú vec. Znamená, hlásame evanjelium prvenstveno, či ako v prvom rade deťom, a potom vlastne aj širšie, čiže i oni svojim rodičom a tak. Školský rok teda je už tu. Či sa pokračuje v práci, alebo teraz je možno prestávka pre vás? No, teraz bude troška akože také stíšenie, čo sa týka toho, lebo už kampy nebudú, ale preto budeme mať nedelné školy, čiže besiedky v rôznych týchto dedinách, takže pokračujeme. Nikdy nezastávame.
4. novembra sa uskutočnia voľby do národnostných rád národnostných menšín. Záverom tohto vysielania vám chcem pripomenúť, že vlastne do 19. októbra, ak ste to doteraz neurobili, tak sa môžete zapísať do osobitného voličského zoznamu v budove obce Stará Pazova a na ten spôsob, aby ste mohli vlastne zúčastniť sa volieb, ktoré sa uskutočnia, ako som aj povedala, 4. novembra. Záverom ešte vám želám pekný nadchádzajúci týždeň a všetko dobré. Dovidenia.